Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam fascinujúci pohľad na 10 zvierat, ktoré sú často považované za najškarečšie na svete. Pamätajte však, že krása je subjektívna a každé zviera má svoju úlohu v ekosystéme. Toto video bude rozdelené na dve časti, pričom v každej vám predstavím 5 zvierat. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Číslo 1. Blobfish alebo Psychrolutes marcidus. Blobfish je hlbokomorská ryba žijúca v hĺbkach 800 až 1200 metrov pri pobrežiach Austrálie a Nového Zélandu. Jeho telo, tvorené želatínovou hmotou s hustotou menšou ako voda, mu umožňuje vznášať sa nad morským dnom. V prírodzenom prostredí nevyzerá tak škaredo ako na fotografiách, kde jeho známy vzhľad deformovanej smutnej tváre je výsledkom rýchlej dekompresie, keď je vytiahnutý na povrch. V hlbinách má blobfish oveľa kompaktnejší tvar. Blobfish sa živí malými kôrovcami a inými morskými organizmami. V roku 2013 sa stal maskotom spoločnosti pre ochranu škaredých zvierat. Číslo 2. Nahý krčiak, alebo Heterocephalus glaber. Nahý krčiak, známy aj ako rypož lisý, je hlodavec žijúci v podzemných kolóniách vo východnej Afrike. Napriek svojmu menu nie je úplne nahý. Má jemnú, takmer neviditeľnú srsť, ktorá mu pomáha orientovať sa v tme podzemných tunelov. Nahé krčiaky sú pozoruhodné aj z vedeckého hľadiska. Sú takmer imúnne voči rakovine, sú odolné voči bolesti a môžu prežiť až 18 minút bez kyslíka. Navyše, tieto zvieratá starnú veľmi pomaly a môžu sa dožiť až 30 rokov, čo je na hlodavca mimoriadne dlhý vek. Tieto zvieratá sú známe svojou unikátnou sociálnou štruktúrou, ktorá pripomína včely alebo mravce. V každej kolónii je jedna kráľovná, ktorá sa rozmnožuje s niekoľkými samcami, zatiaľ čo ostatní členovia kolónie majú špecifické úlohy ako strážcovia alebo pracovníci. Ich vrásčitá ružová koža a vyčnievajúce zuby sú adaptáciou na život pod zemou. Číslo 3. Aye Daubentonia madagascariensis. Aye je nočný lemúr, ktorý žije na Madagaskare. Je známy svojim neobvyklým vzhľadom, ktorý zahŕňa veľké oči, tenké prsty a dlhý, krochotavý chvost. Jeho najvýraznejšou črtou je však predĺžený stredný prst, ktorý používa na lovenie lariev a hmyzu z kôry stromov. Tento prst je nielen dlhý, ale aj veľmi tenký a ohybný, čo mu umožňuje ťukať na stromy a počúvať duté miesta, kde sa skrýva jeho potrava. Kvôli svojmu jedinečnému vzhľadu a nočným zvykom je Aye často považovaný za symbol zlých znamení a mnoho miestnych komunít ho považuje za predzvesť smrti. Táto povera vedie k tomu, že Aye je často prenasledovaný a zabíjaný, čo prispieva k jeho ohrozeniu. Číslo 4. Hadiak ázijský, Satanic leaf-tailed gecko alebo Uroplatus fantasticus. Hadiak ázijský, známy aj ako Satanic leaf-tailed gecko, je zvláštny jašter žijúci na Madagaskare. Tento malý gekón je majstrom kamufláže. Jeho telo je sploštené a jeho chvost vyzerá ako vyschnutý list, čo mu umožňuje dokonale splynúť s okolitým prostredím. Hadiak ázijský má tiež výrazné oči bez viečok, ktoré sú veľké a oranžové alebo červené, čo prispieva k jeho desivému vzhľadu. Tento gekón sa cez deň ukrýva medzi listami a aktívny je hlavne v noci, keď loví hmyz a iné malé bezstavovce. Jeho vzhľad a schopnosť maskovania sú fascinujúce. No zároveň trochu strašidelné, čo ho robí jedným z najzvláštnejších a najškaradejších zvierat na svete. Číslo 5. Ryba vlk alebo Anarhichas lupus. Ryba vlk, alebo tiež morský vlk,
Je dravá ryba žijúca v chladných vodách Severného Atlantiku. Má dlhé svalnaté telo a obrovské silné čeluste vybavené radom zubov, ktoré jej umožňujú lámať tvrdé lastúry a panciere koristi, ako sú morskí ježkovia a kraby. Jej drsný vzhľad s veľkými, vyčnievajúcimi zubami a zavalitým telom prispel k jej reputácii ako jedno z najškaradejších zvierat oceánu. Ryba vlk je tiež veľmi dôležitá pre ekosystém, pretože pomáha regulovať populácie morských ježkov, ktoré by inak mohli spôsobiť nadmerné poškodenie morských rias a iných podmorských rastlín. Ďakujeme, že ste si pozreli prvú časť nášho videa o 10 najškaredších zvieratách na svete. Dúfame, že vás príbeh zaujal a už sa môžete tešiť na druhú časť, ktorá sa práve pripravuje a bude zverejnená už čoskoro. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.